Dívajte sa, milí priatelia, teraz sme boli v Kauflande, sme kúpili malinovky Mirindy v Žiline. Dívajte sa, samé oleje od tohto auta v Brodne. Dneska je, aha, dívajte sa, aký bordel a životné prostredie nič nerobí. Bolo už podané trestné oznámenie na zodpovedných proste ľudí a samozrejme dodatočne sa ešte aj napísalo, že sa s tým nič nerobí. Aha, aký bordel, aká špina v prírode. Čo je tu Brodno, vlaková stanica, už je tu viacej ako 2 roky. Dívajte sa, proste bavurát, ktorý bol nový. Nevedia proste zodpovedných ľudí potrestať vysokými pokutami. Toto je všetko od oleju, všetko od oleju. Dívajte sa, aké špiny, aké kvasy, to bol bavurák. V Brodne, dívajte sa proste, že aké posmechy si robia. Nič neurobili zo strany títo ľudia, ktorí proste majú robiť kompetentný. Som zvedavý, keď sa podalo trestné oznámenie, či príslušná zložka policie bude konať a či to napotila v takomto štádiu, akom to je, milí priatelia, lebo toto nie je normálne zo strany niektorých ľudí, ako sa chovajú, ako sa správajú, lebo takto nehať v životnom prostredí, v ohrození, tak toto je už nenormálne. Takže, milí priatelia, aj aby ste vedeli, že dneska je sviatok sobota, včera bol sviatok, dívajte sa, aj tu je aj deň, si pozrite si, hej, boli sme v Kauflande 10.37, 16.4., dívajte sa, 16.4.2022, dívajte sa, Brodno, milí priatelia, čo dokážu proste urobiť zodpovedné osoby, že nedokážu nič, dívajte sa, milí priatelia, dívajte sa, aký bordel, toto nie je normálne, ako životné prostredie je ohrozené. Viete, koľko olejov tu aj predtým vytieklo? Same. A toto nie je normálne zo strany, aha, same fľaške, čo sa má špina. Majetkom je to aj železníc. Toto nie je normálne zo strany týchto ľudí, že sa dopustili viacero protiprávnych konaní. Aj tento majiteľ, aj zodpovední ľudia, ktorí majú tento pozemok. A keby ste videli tam kvas, aká špina, tak to nie je normálne. Kde sú dobrovoľní strácovia prírody? Kde je lesná stráž? Kde proste je životné prostredie? Kde je polícia? Kde je železničná spoločnosť majiteľia tohto pozemku? Toto je nehorázne. Mali by dostať vysoké pokuty, obrovské pokuty za nezodpovednosť proste tohto, že sú tu spodné vody. Je to blízko rieka. Toto nie je normálne zo zodpovedných ľudí. Dneska je 16.4.2022 a dívajte sa, aký posmech, akú srandu si proste robia. Toto sa doručí generálnemu prokurátorovi Marošovi Žilinkovi hneď tento týždeň, aby videl, akí sú zodpovední ľudia a prikáže sa proste, aby sa urgentne opätovne konalo, lebo si zodpovední ľudia nesplnili svoju povinnosť ani tí, čo to šetrili, lebo už by to dávno zmizlo. Toto je proste vizitka niektorých ľudí, ktorí to majú na starosti, ktorí to majú dozorovať, to nedozorujú, lebo keby dozorovali, tak toto auto tu už dávno nie je. Majte sa, držte sa, pekné sviatky, veľkonočné.